Volám sa Vladimíra Jurčová Spencer a narodila som sa a vyrástla som v Hnúšti na Slovensku. Momentálne žijem v Charlestone v Južnej Karolíne v Spojených štátoch. Do Charlestonu som sa prisťahovala v roku 2003 a v roku 2004 som tu založila firmu a PR a marketingovú firmu. Charleston je nádherné historické mesto pri mori. Máme tu nádherné subtropické podnebie, momentálne je koniec októbra a vonku je asi 29 stupňov. Ako majiteľka firmy musím robiť všetko od účtovníctva po získavanie nových klientov, neustále vytváranie nových kontaktov a tiež vlastne robím public relations a marketing, robím s novinármi a s časopismi, s televíziou. Som hovorkyňa niekoľkých firiem u nás tu v Charlestone. Na gymnáziu v Hnúšti som študovala medzi rokmi 1988 a 92, čo je úplne neuveriteľné, ako dávno to už bolo. Keď som zmaturovala v 92., tak som išla na univerzitu na Slovensku a potom po 2 rokoch som bola ešte na univerzite v Anglicku. V 2000 som sa sem prisťahovala a študovala som žurnalistiku a marketing a vzťahy s verejnosťou na univerzite v Charlestone v západnej Virgínii. Počas môjho štúdia na gymnáziu v Hnúšti som hneď vedela, že som chcela študovať angličtinu a ako vidíte, angličtina hrá dôležitú úlohu v mojom živote a stále hrala. Keď som sa presťahovala do Anglicka, tak som zistila, že v podstate chcem robiť s angličtinou a nech už čokoľvek iné k tomu pripojím, tak angličtina stále bude to, s čím teda by som chcela robiť do budúcnosti. Preto som po skončení štúdia v Anglicku robila ako tlmočníčka. Okrem angličtiny, do ktorej som sa zaľúbila na gymnáziu a musím povedať, že gymnázium ma v skutočnosti pripravilo neuveriteľne do budúcnosti, čo sa týka tohoto jazyka. Som stále mala pocit, že ako študent slovenskej strednej školy som mala výhodu v Amerike aj v Anglicku. Keďže neviem, ako sa vaše predmety alebo to, čo študujete na gymnáziu, zmenilo medzi 92. a 2009, takže nemôžem veľmi povedať, že čo by ste mali alebo nemali študovať, ale v každom prípade sa treba zamerať na internet, na technické vzdelanie. V každom zamestnaní sa to bude vyžadovať. Moja profesia sa neuveriteľne zmenila. Keď som začala public relations a marketing, tak v podstate sme všetko robili cez poštu, presky boli vytlačené na papieri. Teraz už všetko robíme cez internet, graphic design je neuveriteľne dôležitý. Keby som mala povedať, na čo by sa mal moderný študent na Slovensku zamerať, ale definitívne by som povedala, že jazyky otvárajú dvere do sveta. Študenti, ktorí sa neodsťahujú do zahraničia, ale zostanú doma, tak tiež majú výhodu v tom, že si dokážu nájsť zamestnanie alebo výborné zamestnanie kvôli tomu, že hovoria niekoľkými jazykmi. Moja sestra, ktorá tiež študovala na gymnáziu v Hnúšti, momentálne pracuje a žije v Prahe a jej zamestnanie ako nákupčí pre obrovskú sieť nákupných stredísk bolo založené na tom, že študovala samozrejme na vysokej škole, ale tiež aj na tom, že hovorila anglicky a španielsky. Po skončení štúdia na gymnáziu som musela ísť na vysokú školu, pretože v podstate som nemala inú možnosť. Človek nemôže si nájsť zamestnanie ako zdravotná sestra alebo v nejakom inom odbore po skončení gymnázia. Takže jednoznačne študenti, ktorí sa chcú zamerať na vyššie vzdelanie, by mali ísť na gymnázium. Keď si človek porovná strednú školu tu v Amerike a na Slovensku, alebo aspoň teda v tej dobe, keď som ja študovala na Slovensku, tak tu študenti definitívne majú viacej hands-on prípravy tým, že pracujú, veľa z nich pracuje od 16 rokov. Moje spomienky na gymnázium sú skutočne super.
Vlastne na gymnáziu v Hnušti som sa stala tým človekom, ktorým som teraz a stretla som tam kopec úžasných ľudí. Je zaujímavé, že veľa z mojich spolužiakov žije v zahraničí, v Kanade, v Anglicku, v iných krajinách. Všetci sme sa nejakým spôsobom rozprchli po svete a možno je to aj kvôli tomu, že my sme boli jeden z tých prvých ročníkov, ktorý sa začal učiť jazyky a ktorý mal viacej možností cestovať, pretože v 89. v podstate, keď my sme boli druháci, bola revolúcia na Slovensku. Tie 2 roky medzi 16. a 18. rokom sú strašne dôležité na to, aby človek zistil, kto je, nie až tak veľmi, čo chce robiť. Ja keď som skončila gymnázium, som nemala ani potuchu, že čo chcem robiť a vôbec by ma nenapadlo, že budem robiť public relations a marketing alebo že budem robiť ako novinárka. Štúdium na gymnázium pre mňa bolo dôležité v tom, že som zistila, že môžem robiť čo chcem, že môžem dosiahnuť čo chcem, že môžem žiť kde chcem. Ďakujem, že ste so mnou strávili zo pár minút a želám vám veľa úspechov do ďalšieho života a počas vášho štúdia na gymnáziu a dúfam, že sa vám splnia všetky sny, tak ako sa splnili a mne.